pesničku venujeme pre Patrika Vaľaného, pre Miroslava Vaľaného a pre Lavru, Liviku a tak ďalej. Takže táto pesnička sa bude volať taká rómska. No, takže tam naľavo vidíte Rómoch. Auta. No, a takže, toto sa všetko hrajeme. A tá pieseň sa volá Oj na hore dva duby, oj na hore dva duby, a dvoj na hore dva duby. Oj na hore dva duby, kto vás tak neľubí. Oj na hore a dub sa skláňa k jazeru, daj mi zlato pred dceru. A dub sa skláňa k jazeru, daj mi zlato pred dceru. A oj na hore dva duby, idoj na hore dva duby, idoj na hore dva duby, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, jaj, laj, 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 la-la-la, la-la-la-la-la-la. 2 minúty 43 sekúnd. A to šmatku to Áno, takže ďalej budeme sa rozprávať, takže tak. Toto pesničku venujeme, toto bola pieseň pre neho, aj pre mňa, takže tak. Ja sa volám Kilička. Javor Ogurka, takže tak. Takto na mňa volá Javor Železný. Ale on sa volá, viete, jak majú frajerku, takú trošku kozatú, ale má, no, takže tak. Čakaj, jak vám toto budem povedať. Tak on má nepúž, má mícko. No, takže on je frajer. Miro, povedz dačo do kamery. Hanbi sa bohužiaľ, musí sa hanbiť každý. Áno, on sa nehanbí predsa. Na čo si udial? Miro, máš dobrú frajerku. Ale teraz budeme hovoriť o Patrikovi Vaľanovi. Takže Paťo, čo si myslíš o nás? Sme výborní muzikanti. On je najlepší spevák, ale najlepší súzač na svete. Aj on i Karel Gott. My máme muziku, sme skupina Gypsy Mercedes. A prosím vás, dajte na veľa lajkov. Takže tak. Posielajte lajky.